V sobotu 13. mája od skorých raných hodín prúdili do Kátova tisícky návštevníkov zo susedných miest a obcí i okolitého regiónu. Stretli sa tu na tradičnom podujatí nazvanom Kvetinové dni. Už 17. ročník pripravila obec Kátov s finančnou podporou Trnavského samosprávneho kraja. Starostka Terézia Kučerová tak mohla na oficiálnom otvorení privítať podpredsedu TTSK a primátora Holíča Zdenka Čambala, ale tiež predstaviteľov samospráv Skalice či Petrovej Vsi, ako aj riaditeľa okresného úradu práce sociálnych vecí a rodiny v Senici Jána Kovára. Po príhovoroch sa o slovo prihlásili prví účinkujúci kultúrneho programu. Pásmom spevu a tanca sa predstavili deti z materskej školy Kátov a po nich žiaci Holíckej základnej umeleckej školy. Ľudovými pesničkami potom prišli potešiť záhoráckí hligonkári. Na ľudovú nótu zaspieval mužský spevácky zbor Panihaj z moravskej obce Moravany a k dobrej nálade prispeli aj cymbalová hudba Šibenka i slovácká kapela Romana Horňáčka. Medzitým centrum obce až do neskorého popoludnia ovládol špecializovaný jarmok zameraný na záhradníctvo. Predajcovia ponúkli pestrý výber záhradných rastlín, črepníkových, umelých i sušených kvetov, ale tiež sadeníc, okrasných drevín a kríkov. So svojou ponukou prišli aj majstri ľudových remesiel a drobní výrobcovia rôzneho tovaru. Návštevníci mohli okrem iného opäť obdivovať bonsaje, ktorých krásu i tvarovanie predstavili členovia bonsai klubu Juniperus z Holíča. S veľkým záujmom sa stretla aj výstava vyšívaných obrazov, dekoratívnych podušiek a keramiky, nazvaná Romantické zátišia. Všetko o oskorušiach a ďalších ovocných drevinách sa mohli záujemcovia dozvedieť v rámci prednášky Borisa Kršku zo Záhradníckej fakulty Mendelovej univerzity v Brne. Organizátori mysleli aj na tých najmenších, pre ktorých pripravili počas celého dňa niekoľko zábavných atrakcií.